Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa Node.js v rámci série Node.tricks. Dnes si vytvoríme jednoduchý HTTP server. Tu máme kód z tej stránky, kde je článok o Node.js pre absolútnych začiatočníkov. Tu máme kód zo stránky Node.js, ktorý je napísaný v najnovšom JavaScripte ES6. Dáme prednosť tejto verzii najnovšej. Takže vytvoríme si nový súbor app.js. A začneme s konštantou, to je novinka v ES6. A vyžiadame si modul HTTP pomocou funkcie require. HTTP je zabudovaný modul v Node.js, takže nemusíme používať na začiatku tej adresy bodku a lomitko. Teraz nasleduje prvá časť adresy, na ktorej bude bežať náš server, hostname, meno hostiteľa. Bude to bežať iba na našom počítači. Takže môžeme napísať 127.0.0.1 alebo inak je to localhost. Potom nasleduje port. Port to je iba číslo. Sme si zvolili 3000 a to číslo určuje, ktorý program sa má obalíček, ktorý príde cez internet vďaka protokolu TCP/IP, ktorý program sa má tomu balíčku venovať. Napríklad si predstavte, že máte server, kde máte webový server, e-mailový server a teraz podľa toho čísla portu sa rozhodne, že ten balíček pôjde buď do webového servera alebo do e-mailového. No a vďaka tomu, že už máme modul HTTP priradený k našej aplikácii, môžeme využiť jeho metódu menom vytvor server na vytvorenie nášho servera. Aké bude mať táto metóda parametre? Prvým parametrom bude poslucháč callback. Táto funkcia sa vyvolá, keď príde nejaký požiadavok. Tak ES6 sa funkcia nevytvára pomocou slova function v zátvorke s parametrami, ale to slovo function môžeme vynechať a píšeme len parametre v zátvorke. Parameter request to je objekt žiadosti, response to je objekt odpovedi. No a pretože je v tele funkcie viacej riadkov príkazu, tak musíme použiť tie množinové zátvorky. Ak by tu bol iba jeden príkaz, zátvorky by sme mohli vynechať. Tá sa ešte nasleduje táto šipka. Tu sa hovorí v angličtine fat arrow, tučná šipka. A vlastný kód tej funkcie. A ešte musíme ukončiť túto zátvorku. A na konci bodko čiarka. Tu nám ešte chýba tá úvodná zátvorka, pretože aby sme si to lepšie ozrejmili, vymažem ctrl x ten útrajšok. Takže takto sa vytvára, touto metodou sa vytvára server a prvým parametrom bude ten callback, tak ho tam vložíme.
Toto sú parametre pre tú funkciu, musia byť okrúhle zátvorke. Nasleduje tučná šipka a telo funkcie. Dáme Enter a ideme to telo písať. Môžeme napísať celú hlavičku odpovede týmto spôsobom, alebo to môžeme rozdeliť na dva riadky. Tá 200 to je statusový kód. 200 znamená, že všetko je v poriadku. Tak objekt odpoveď a vlastnosť status 200. Tých kódov je viacej. 200 znamená, všetko je v poriadku. Potom nastavíme hlavičku, to znamená, aký typ odpovede pošleme. My posielame obyčajný text, tak typ obsahu bude text lomeno plain. Takže odpoveď, nastav hlavičku odpovede. Typ odpovede. A bude to obyčajný text. Tak ukončíme odpoveď a v tej odpovedi aspoň niečo zobrazíme, nejaký text. Takže dáme ahoj Yeti. No a toto lomitko N znamená prechod na nový riadok. No a ešte server musí niekde aj počúvať. To je taká metafora, ktorou označujeme priradenie našej aplikácie k nejakému portu. Žiadosť musí prísť na tento port a my na tom porte budeme počúvať a naša aplikácia tu žiadosť spracuje. Takže server, počúvaj. A opäť musí tu byť port. Musí tu byť port, vidíme, že tu je iba port. Keď nedáme hostname, tak sa automaticky berie, že je to localhost pri vyvíjaní aplikácie v počítači. Takže port bude mať číslo uložené, číslo, ktoré je uložené v premennej port. Nasleduje hostname a opäť callback, ktorý sa vyvolá vtedy, keď je všetko v poriadku, alebo aj nie je v poriadku, keď začne naša aplikácia počúvať na tom porte. Teraz tu nemáme žiadne parametre, tak zátvorky sú prázdne. Tučná šipka. Teraz by sme mohli tie množinové zátvorky aj vynechať, pretože tu máme iba jeden riadok kódu. Tak vyskúšame, či to pôjde. Takže do konzoly napíšeme a využijeme opäť novú syntax ES6 spätné apostrofy, pretože ak ich použijeme, tak môžeme hodnotu tých premenných dávať pomocou do reťazca, pomocou tejto syntaxe, že dáme dolar, množinová zátvorka, meno premenné. Nemusíme používať značky plus a deliť reťazce tak na časti. Takže dáme, že server beží na
protokol HTTP, dvojbodka, dvelomítka. A teraz nasleduje ten hostname, hodnota tej premennej. Takže dolar, množinová zátvorka. Hostname, teraz dvojbodka, pretože to číslo portu sa dáva za dvojbodkou a opäť hodnota premennej, tento raz port. No a môžeme na konci dať ešte lomítko. Uložíme to. Otvoríme si konzolu, kontrol spätné lomitko a vyskúšame spustiť našu aplikáciu. A tu vidíme, ako sa tá adresa zložila. Tu je HTTP, toto sa nahradilo týmto reťazcom, potom sa pridala dvojbodka a toto sa nahradilo hodnotou tejto premennej 3000. Takže server beží na tejto adrese. Tú adresu si môžeme skopírovať a môžeme si ju otvoriť, dajme tomu tu. A máme odpoveď ahoj Yeti. Skúsime nahradiť tento text, tieto čísla textom localhost. Uložíme, zastavíme server pomocou Ctrl-C a znova ho spustíme, pretože sme zmenili našu aplikáciu. Server beží na localhost. Skopírujme aj toto. A vidíme, že je toto isté. Končím túto lekciu, kde sme si vytvorili základný HTTP server.